vyjadriť, lebo určite ste si všimli na sociálnej sieti, že kolujú videá, ako žijú naši Romovia v osadách, a ste mali tú česť vidieť to video, ktoré som aj ja zdieľal, to sa týka Trebišova, že ako naši Romovia žijú, že ak to tam vyzerá, je to katastrofa. Ľudia, Slováci bez pitnej vody, dlhé roky bez pitnej vody. No a náš Alexander Daško dáva peniažky na hodziaké projekty, ktoré nemajú ani hlavu, ani petu. Ktorý od neho, pod Alexandra Daška, pracuje viac ako 250 koordinátorov. Robí hodziaké festivaly, Miss Roma robí, hodziaké festivaly robia, tam sú vyčlenené nejaké extra peňažky, takže super. Takisto 20 miliónov na mediálny dom. Neviem, na čo to je dobre, ale 20 miliónov eur na mediálny dom. Alexander Daško, dúfam, že ma tam pozvete a že budem jeden ten, ktorý tam bude robiť a pracovať. Ako mediálny dom. 20 miliónov eur, tak to má... Dobre, že ma nejdeš jebnúť o zem a naši Romovia v osadách pitnú vodu nemajú. Čo chcem ešte povedať je to, že tie videá, ktoré kolujú, ja som veľmi z toho smutný, že v akých podmienkach žijú naši Romovia a že to smetisko, ktoré tam je, ja sa čudujem jednej veci, že oni dávajú toľko peňazí na tie festivaly, milióny, takisto aj na ten mediálny dom, 20 miliónov. A neviem, prečo nezamestnajú našich Romov, prečo im nedajú lopaty, krampače a metly, aby si to tam popratali, aby konečne tam bolo čisto. Prečo im nespravia trvalé pobyty, prečo im nedajú prácu. V prvom rade naši Romovia na východnom Slovensku potrebujú prácu, robiť a pracovať, Takže v prvom rade potrebujú prácu, aby sa začlenili. A tie veci, ktoré máte robiť, vôbec nerobíte. Vôbec nerobíte. Hlavná vec, že máte tam peniaze, ktoré boli vyčlenené z Európskej únie, 1 miliarda eur, hlavne pre tú chudobu, hlavne pre tých Romov, ktorí žijú v osadách, aby konečne mali bývanie, aby mali podmienky a hlavne, aby mali tú prácu a konečne tú pitnú vodu. Lebo 30 rokov naši Romovia v osadách žijú bez pitnej vody. Bez pitnej vody. A jedna veľká vec, čo je to, že Dubaj je púšť. V roku 1970 je to jedna veľká púšť. A za 30 rokov Dubaj v dneskajšej dobe je jeden top. Je tam pitná voda, je tam všetko a bola len čistá púšť. Takže za 30 rokov sa niekde ten Dubaj dostal. Ale na Slovensku za 30 rokov naši Romovia sa nedostali nikde. Hlavná vec, že čerpáte strašne veľké milióny peňaze, strašne veľa peňazí a neviete vyriešiť tento maličký problém, aby konečne Romovia mali pitnú vodu v tých osadách, aby ten bordel tam bol poprataný, aby mali prácu, aby sa postavili pre nich podmienky, aby mali nejaké bývanie, domčeky alebo niečo, že by sa tento problém vyriešil. Ale absolútne nič preto nerobíte. Preto ja sa vás pýtam, Alexander Daško, vy ste asi zapudli, že asi pred 10 rokmi som zobral hrniec a som bil s tým hrncom. Keď si pamätáte to video, tak sa mi vidí, že chcete, aby som nazad búchal s hrncami a zás, aby som ukazoval, že Romovia v osadách nemajú robotu, nemajú čo jesť a nemajú čo piť. Asi zás musí vyťahnuť ten hrniec a búchať po tom hrnci. Mňa nezaujíma, kto je v tejto politike, lebo vy ste jedna banda veľká. Či to je táto politická strana, alebo táto politická strana, alebo tento osobný človek, alebo tento, mňa to absolútne, ja už chcem, aby sa konečne tento problém v osadách vyriešil. Dokedy majú naši Romovia trpieť a čakať? Blíži sa leto.
pitná voda v osadách, doteraz tam není. Prídu žltačky, prídu choroby, prídu deti, budú mať hodziaké tyfuse, hodziaké choroby a ja som len zvedavý, kto za to bude zodpovedný, pán Alexander Daško, lebo vy ste teraz splnomocnenec vlády pre rómske komunity a tento live patrí vám. Tak dúfam, že to vyriešite, že spravíte všetko preto, aby konečne naši Slováci mali tú robotu a hlavne tú pitnú vodu, aby nebolo to, čo bolo pred 20-10 rokmi, čo furt dookola to isté, ten rómsky problém. Vy robíte festivály, vy dávate strašne veľké peniaze na hlúposti, na zbytočné veci, dávate milióny a milióny. Ja neviem, na čo je dobre dať 20 miliónov eur na mediálny dom. Ja nechápem, či toto naši Rómovia v osadách potrebujú. Ja nerozprávam o sebe, hej, ja žijem v zahraničí, ja robím, pracujem a mám sa dobre. Ale tu sa jedná o tú chudobu. Európska únia a ľudia z Európskej únie, všetci ľudia sa pozbierali a poslali 1 miliardu eur, hlavne pre tých ľudí, ktorí žijú v osadách. Pre tú chudobu poslali. To neposlali pre mňa. To sú ich peniaze a tie peniaze patria im a nie vám, že vy budete robiť si festivály, my z Roma a budete dávať 20 miliónov na mediálny dom.